Yeah! Pravdepodobne poznáte skúsenosti s odstraňovaním tepelných štítov výfuku, odpájaním káblových zväzkov a odstraňovaním polovice izolačnej vrstvy, aby ste sa pomocou náradia dostali k jedinej skruti. Táto flexibilná predĺžovacia páka dokáže obísť akúkoľvek prekážku. Jeden koniec sa pripája k objímkovému kľúču, druhý k račnovému kľúču. Páku jednoducho ohnite do uhla, v ktorom potrebujete skrutku utiahnuť. Sada sa dodáva v troch veľkostiach. 1/4 palca, 3/8 palca a 1 polovica palca, kompatibilná so všetkými račňovými a rázovými uťahovákmi. Páka je vyrobená z vysokohúževnatej mangánovej pružinovej ocele, kovanej a popúšťanej, pričom vyvažuje vysokú pevnosť s vynikajúcou pružnosťou a odolnosťou proti únave, čo zaručuje, že sa nedeformuje ani nezlomí ani po opakovanom ohýbaní. Inštaláciu štartéra je možné vykonať za čas potrebný na vypitie šálky kávy. Odkaz je uvedený nižšie.